Ahojte, volám sa Patricia Kmeťová a vítam vás v podcaste Detská terapia. V každej epizóde si pozvem zaujímavého hostia a spolu sa budeme rozprávať o témach rodičovstva, vývinu dieťaťa a duševného zdravia detí, ale aj dospelých. Psychológovia, psychoterapeuti, právnici, učitelia, logopédi a mnohí ďalší odborníci, to všetko budete môcť počuť práve v tomto podcaste. Gabika, tak vítam ťa tu, ahoj. Ahoj. A možno by sme tak na úvod mohli povedať, že my sme vlastne bývalé kolegyne. Hej, my sme pracovali v Centre poradenstva a prevencie spolu. A koľko rokov sme tam vlastne pracovali? Asi 2. Predtým Ty si kedy nastúpila? V 2022 mám pocit. Hej, a ja som vlastne minulý rok končila. Takže 2,5. Tak. A neviem, či sme mali inak aj spoločných klientov. Nie. Možno, vlastne nie, vôbec nie, lebo ty si pracovala so stredoškolákmi a ja som ešte nemala toľko tých klientov, takže nie. Dobre, ale tak sem tam sa ešte stretneme. A som rada, že si prišla a že sa teda dnes budeme venovať také veľkej téme. A to sú, že špecifické poruchy učenia. Ale ty si ma dopredu upozornila, že už sa to volá inak. Áno, už sú to vývinové poruchy učenia, nie špecifické. Už niekoľko rokov je táto terminológia. Dobre, a čo si tak môžeme pod tým predstaviť? Že čo sú to vlastne tie vývinové poruchy učenia? No, keď hovoríme o vývinových poruchách učenia, máme na mysli dyslexiu, dysgrafiu, dysortografiu a dyskalkúliu. Sú to neurovývinové poruchy, čo znamená, že mozog spracúva informácie trochu iným spôsobom a najčastejšie sa to prejavuje pri čítaní, písaní a počítaní. A Gabika, a tieto vývinové poruchy učenia sú vrodené, získané? Ak by si nám to mohla tak trošku ešte popísať? No, vo väčšine prípadov sú vrodené. Často sa naplno ukážu až po nástupe do školy. Takže rodičia sa nemusia bať, že by oni niečo pokazili, alebo že by naopak dieťa málo trénovalo, ale postupne sa prejavia počas vývinu. Takže akože vnímam to tak, že postupne, že s príbudajúcim vekom sa tak prejavia. Dobre, no a teraz by som sa rada spýtala, že vlastne aký je rozdiel s tými vývinovými poruchami učenia? Pretože mne sa často stáva, že rodičia to miešajú. Že teda, čo je to tá dyslexia, dyskalkúlia? Ak by si nám to mohla tak viacej priblížiť. Hej, je pravda, že si rodičia tieto pojmy dosť často mýlia, pretože sa týkajú podobnej oblasti, ale každá zahŕňa niečo iné. Napríklad dyslexia je porucha čitateľských schopností. Čiže dieťa, ktoré má dyslexiu, číta pomaly, má ťažkosti s porozumením, má nesprávnu techniku čítania, čo znamená, že napríklad slabikuje pri čítaní, niekedy hláskuje nejaké slova, alebo si nejaké ťažšie slovo najprv prečíta potichu, potom nahlas. Hej, to je nesprávna technika. Najčastejšie chyby pri dyslexii sú napríklad, že vynechávajú, pridávajú alebo zamieňajú si hlásky v slovách, alebo zamieňajú poradie písmen v slove, napríklad namiesto keď prečíta kde. Hej? A potom sa môže narušiť aj to porozumenie. Takže tie deti sa tak veľmi sústredia na to, ako čítajú, že im uniká vlastne, čo čítajú a potom majú problém aj s tým porozumením. Potom máme poruchy písania, máme dysgrafiu, tá sa týka samotného písania. Dieťa s dysgrafiou má problém s grafomotorikou, s jemnou motorikou a s koordináciou oko-ruka. Písmo je nečitateľné alebo menej čitateľné, niekedy píšu aj pomalšie alebo výrazne pomaly. Najčastejšie ich pri písaní bolí ruka a majú veľmi silný odpor k písaniu. A také typické chyby sú napríklad, že nedodržujú tvary písmen alebo veľkosť písmen je nerovnomerná. Hej? A celkovo to písmo pôsobí tak kostrbato. A potom ešte máme dysortografiu, tá sa zase týka pravopisu. Vidno to napríklad v diktátoch alebo v písomnom prejave. Dieťa s dysortografiou napríklad vynecháva alebo nesprávne umiestňuje diakritiku, čiže dĺžne a mäkčene, alebo nesprávne aplikuje tvrdé mäkké i. Takisto môže napríklad vynechať alebo zamieniť alebo pridať nejaké písmenko do slova. Napríklad slovo streda napíše ako sterda alebo strada alebo strda, hej, že to sa tak napríklad prejavuje. A pre nich je typické to, že tie gramatické pravidlá oni väčšinou vedia, ale ako náhle ich majú aplikovať, tak vtedy je ten problém. Najmä keď píšu rýchlo alebo keď sú v strese. A potom ešte máme dyskalkúliu, to je porucha matematických schopností. Tá sa prejavuje v problémach s číslami alebo s počítaním, s priestorovou pravoľavou orientáciou alebo celkovo v tých matematických postupoch. A je veľmi dôležité povedať, že
dieťa môže mať nielen jednu tých poruch učenia, ale kombináciu viacerých a preto si to rodičia často mýlia, že nevedia presne povedať, že či majú dysgrafiu, dysortografiu, lebo je to také. Lebo povedia, že máme všetko. Hej. Dobre, a keby si to tak jednou vetou mohli povedať, tak čo ťa tak počúvam? Takže dyskalkúlia, máme ťažkosti v matematike. Áno. Dysgrafia, máme ťažkosti. So samotným písaním. Dysortografia. Pravopisom. A čo A dyslexia je s čítaním a tempo a porozumenie. Dobre, ďakujem. A aké sú také, že prvé varovné signály, ktoré by si mohol rodič všimnúť doma napríklad u svojho dieťaťa? No tie prvé varovné signály sa ani netýkajú samotných známok, ale toho, ako dieťa prežíva to učenie. Napríklad, že dlho sa učí, rýchlo sa unaví, hnevá sa pri učení, plače alebo má silné emócie spojené so školou. A veľmi často počúvame takú vetu, že snaží sa, ale mu to nejde. Hej? A tieto deti majú veľmi často znížené sebavedomie, majú strach z chyby a celkovo odpor k čítaniu, písaniu alebo počítaniu. Takže to sú také nejaké hlavné že symptómy, alebo ako to nazvať, že čo si rodič môže doma všímať. Už aj od toho prváka. Hej. A Gabika, je normálne, že dieťa v prvej triede nechce čítať a písať, nejde mu to? Niekedy to môže byť normálne, lebo deti dozrievajú rôznym tempom a nie všetky sú rovnako pripravené na to čítanie. Problém nastáva vtedy, keď dieťa dlhodobo stagnuje, keď sa hnevá pri čítaní, keď pláče, lebo keď mu to proste nejde. Vtedy je dobre sa na to lepšie pozrieť. A ja by som možno ešte tak odporúčala, že ešte pred tým nástupom do tej základnej školy absolvovať testy školskej zrelosti. Že je to podľa mňa taký ten prvý screening aj toho čítania a písania, že či vlastne to dieťa je aj pripravené na tú školu. Samozrejme, ak si to už všimnú ešte pred nástupom do školy, že má dieťa nejaké ťažkosti v určitých oblastiach, tak treba sa na to bližšie pozrieť. Že to si zase aj ja som si všímala v praxi, že keď sme aj rodičom odporúčali odklad, že nech teda to dieťa ešte rok zostane v tom materskej škôlke, tak nie, už ide do školy. A potom tie ťažkosti sa ako keby že veľmi výrazne objavili v tej prvej triede. Ale to už je podľa mňa potom... Toto sa veľmi často stáva, že aj my keď odporúčime pokračovanie toho predprimárneho vzdelávania, a rodičia napríklad to dieťa aj tak dajú do tej školy, takže potom veľmi často už v prvom ročníku dieťa príde k nám, lebo má samozrejme ťažkosti v škole. Že bude unavené, alebo že to nestíha a tak ďalej. No. Tak povedať, že nebolo zrelé a pripravené na tú školu. Hej. To odporúčame, aby tí rodičia aj absolvovali tie testy školskej zrelosti vlastne v Centre poradenstva a prevencie. Áno. Vy to teraz aj aktuálne robíte? Ešte sme to nezačali, ale v marci začneme. Hej. No, takže budúci týždeň. Tak. A ako tak odlíšiť lenivosť od reálnej ťažkosti v učení? Jednoducho povedané, lenivé dieťa úlohu urobiť vie, ale nechce. Čiže chýba mu motivácia a ochota dokončiť úlohu. Kým dieťa, ktoré má reálne ťažkosti, sa úlohu urobiť snaží, ale mu to nejde. A vidno pritom aj frustráciu, hnev, pláč. Čiže povedala by som, že je toto taký zásadný rozdiel. Takže to lenivé len nejak podporiť, namotivovať. Ale namotivovať určite. A aký je taký ten čas, že by sa mali s ním tí rodičia doma učiť? Dajme ten prvák, hej? Učenie by malo byť krátke, pravidelné, hej, čiže tak možno tak záleží aj od nejakého predmetu, alebo čo preberajú, ale možno takých 30 minút. Čiže nie dlhšie. A samozrejme treba robiť časté prestávky. Časté prestávky, to je dôležité. Dobre, a prejdeme teda na takú ďalšiu otázku a to je, že či môže mať inteligentné dieťa poruchu učenia? Určite áno a dosť často. Inteligencia a poruchy učenia priamo spolu nesúvisia. Čiže dieťa môže byť veľmi šikovné, rýchlo chápať, môže mať dobré nápady a zároveň môže mať výrazné ťažkosti napríklad v čítaní, v písaní alebo v počítaní. Hej? A práve u týchto inteligentných detí je veľmi... Tú poruchu učenia odhalíme napríklad na 2. stupni alebo na strednej škole, pretože ju dokážu dlhodobo kompenzovať snahou alebo pamäťou. Hej, že taká ambicioznosť. Hej. Takže až na tom 2. stupni. Na 2. alebo aj na tej strednej škole niekedy. A v akom veku sa dá takže spoľahlivo diagnostikovať vývinová porucha učenia? Najspoľahlivejšie sa dá diagnostikovať po nástupe do školy, najlepšie v 2. a 4. ročníku, pretože už vtedy trošku viacej vedia aj čítať, písať, počítať. Hej? Takže najlepšie by bolo v tom 2. a 4. Niekedy
prídu deti aj v prvom ročníku, ale nedávame už tedy, že jednoznačnú diagnózu, ale skôr nejaké, že riziko alebo nejaké oslabenia. Ale tá diagnóza sa teda dá stanoviť od toho 3. alebo 4. ročníka? Záleží aj od problému, ale dávame niekedy napríklad aj v 2. ročníku, ale najlepšie by bolo už diagnózu stanoviť napríklad v 3. alebo 4. ročníku. Takže dá sa to nejako diagnostikovať u tých malých detí, ale do toho záveru sa to nepíše, ako teda. Hej, u malých detí hovoríme o tých rizikách alebo oslabeniach v určitých oblastiach. Ale samozrejme, ak dieťa má malé dieťa, ak má nejaké ťažkosti, ak si všimneme, že má s niečím problém, tak to treba čo najskôr podporovať. Netreba len čakať na nejakú diagnózu a ignorovať tie problémy. Čiže treba to čo najskôr riešiť, keď si to všimneme. A dá sa, že keď je nejaké dieťa, že dyslektik, dysgrafik, že vývinovo s pribúdajúcim vekom to odíde? Nie, to neodíde. Dá sa to kompenzovať, že ak dieťa pravidelne trénuje, alebo ak cvičí s špeciálnym pedagógom, alebo s rodičom, alebo sám, tak sa to dá zlepšiť, ale nemôže z toho akoby vyrásť. Hej. Ale tam vlastne, keď už ako keby dieťa máš dyslexiu, dysgrafiu a tak ďalej, tak to dieťa sa tým pádom aj nejako, že tak po starom, ja sa stále tak nejako po starom vyjadrujem, že integruje. A teda už sa to tak na novom dáva, že dávajú sa tie podporné opatrenia. Áno. Gabika, ako prebieha taká samostatná diagnostika? Hej, že rodičia teda majú nejaké tam podozrenie, alebo mne sa zdá, že častokrát ale aj školy posielali žiadosti do centra, že oni ako učitelia, pedagógovia majú podozrenie na tie vývinové poruchy učenia a že ako to teda prebieha tak v praxi. Niekedy môžu zo školy poslať dieťa k nám do centra, alebo príde rodič s tým, že má dieťa nejaký problém. Najprv väčšinou chodia psychologovi a potom idú k nám ako špeciálnemu pedagógovi. Samotná diagnostika prebieha v pokojnom a pre dieťa v bezpečnom prostredí. Najprv sa vždy na úvode porozprávame s rodičmi o tom, aké má dieťa ťažkosti v učení, možno aj celkovo v správaní alebo hej. A potom už keď pracujeme s deťmi, tak na úvod vždy sa s nimi, keď sa s nimi rozprávajú, tak ja sa ich vždy snažím tak ako ukludniť a im poviem, že sa nemusia ničoho báť, že nemusia byť v strese, lebo ich nebudem ani známkovať, ani hodnotiť, lebo oni veľmi často prídu vlastne v strese, že urobia nejakú chybu, tak snažím sa nadviazať tú dôveru. Takže nejde ani o známkovanie, ani hodnotenie, ale ide o nejaké úlohy a aktivity, ktoré nám vlastne pomôžu lepšie pochopiť tomu, ako dieťa rozmýšľa, ako sa učí, aké sú jeho silné a slabé stránky. Ale tá vyšetrenie prebieha bez prítomnosti rodiča? Áno, bez prítomnosti. Rodičia čakajú v čakárni dole a to dieťatko ide. Ale teda najskôr ten prvý vstup je vždy so psychologom. To si viete, ja vždy pamätám, že dieťa prišlo ku mne, spravila sa tam diagnostika, základné nejaké kognitívne schopnosti, teda pozornosť, pamäť, intelekt. Potom sme pozerali, ako vychádzal ten intelekt a zozbiehala som si kôpku kariet a išla. A potom ich posúvate k nám. Či mi ich zoberie. Presne. Lebo veľakrát, keď napríklad aj ten intelekt vyšiel nízko, tak sme vtedy vlastne vedeli, že asi to nebude špecifická, vývinová porucha učenia a spravila sa z toho vlastne ako keby ten diagnostický záver, že nie je tam tá vývinová porucha učenia. A potom vlastne ten druhý krok je toho, že ty si tiež vlastne odoberáš tú anamnézu s rodičmi a potom si berieš to dieťa same. A u tých základniarov koľko tak majú približne s tebou tých stretnutí? Keď vyšetrujeme iba čítanie, písanie, tak potom sú najčastejšie 1-2 stretnutia. Ale keď aj máme matematiku, tak potom sú zvyčajne 4, pretože pre dieťa by to už bolo dosť náročné urobiť len za tie 1-2 vyšetrenia. Ale niekedy môžeme to aj predĺžiť napríklad na 3 stretnutia, keď má dieťa napríklad pomalšie tempo alebo keď sa rýchlejšie unaví. Hej? A teda vlastne potom, keď sa napíše tá správa, odovzdá sa to rodičom, možno by bolo fajn povedať, že to písanie správy trvá trošku dlhšie. Hej, akože vždy im hovoríme, že my sa potom ozveme, ale samozrejme ja viem, že oni to chcú mať čo najskôr, ale ten proces je trošku aj dlhší, lebo my aj konzultujeme medzi sebou ako psychológovia špeciálni. Hľadíme, aby sme to čo najlepšie aj napísali a čiže my tie správy píšeme
ako sušité na mieru pre každé dieťa, hej, takže sa naozaj zameriavame na všetky tie aj jazykové schopnosti, aj na tú pamäť, aj to čítanie, čiže nie je to len, že napíšem číta pomaly, ale ja tam naozaj rozpisujem, že aká je tá technika toho čítania, že či má dobré porozumenie, alebo že či napríklad vie samostatne prerozprávať text, alebo či mu musím klásť pomocné otázky, čiže je to tak naozaj dopodrobno to rozpíšeme a potom to trošku aj trvá, hej. No a potom vlastne s tou správou rodičia to zanesú do školy, nechajú si jednu kópiu sebe, ale tam sa vlastne vypisujú tie papiere na tie podporné opatrenia. Dávame spolu správu aj podporné opatrenia. Tak. Hej, a čo to pre to dieťa znamená? Že ja tak aspoň viem, že môžu mať nejaký predĺžený čas na písomkách, využívať nejaké kompenzačné pomôcky počas toho vyučovacieho procesu? Ak majú napríklad potvrdenú poruchu učenia, tak tie podporné opatrenia im pomôžu aj v tom napríklad, že nebudú rovnako hodnotené v porovnaní s ostatnými deťmi v triede. Napríklad, ak majú povedzme dizortografiu, čo je porucha právopisných schopností, tak potom napríklad nebudú hodnotené v diktátoch, nebudú mať známky, ale napríklad učiteľia im len vyčíslia tie chyby. Hej. A padla tu ešte taká, že tie kompenzačné pomôcky. A ty vieš dať nejaký príklad, že čo ťa napadá, že pri nejakej poruche, že aké existujú tie kompenzačné pomôcky? No napríklad, keď má dieťa dysgrafiu, ale to skôr dávame už na 2. stupni, dávame im napríklad, aby mohli písať na notebookoch, na počítači, hej. Alebo keď majú deti dyskalkuliu, tak v takom prípade im umožňujeme, aby používali kalkulačku alebo nejaký pomocný papier alebo nejaké tabuľky, násobenie, delenie a tak. Ale takto. A tam sa vlastne potom vždy odporúča, že po 2 rokoch spraviť rediagnostika. A možno toto by bolo fajn aj poslucháčom povedať, že aký je rozdiel medzi tou diagnostikou a rediagnostikou, lebo častokrát niekedy tou rediagnostikou stačil len špeciálny pedagóg, že nemusela sa na novo robiť psychologická diagnostika. Funguje to tak stále? Hej, nie je to len po 2 rokoch, niekedy možno aj 3-4 roky ubehnú, ale záleží aj od problému, hej. Ale diagnostika, čiže prvotná diagnostika, tam sa komplexne pozeráme na všetko, hej, čiže na ten problém, či sa týka čítania alebo písania. A keď je už kontrolné alebo rediagnostika, čiže znamená vlastne kontrolné vyšetrenie, tak tam sa už skôr pozeráme samozrejme len na ten problém, ale hlavne na ten problém, ale aj na akože nejaké ostatné časti, čo sa môžu týkať toho problému. Čiže už sa pozeráme, že či sa to čítanie napríklad zlepšilo, alebo či sa to písanie zlepšilo, či to pretrváva, či je tá porucha kompenzovaná čiastočne, alebo tak. A potom ešte, keď sú aj deviatáci, tak tam sa tiež odporúča pred tými monitormi a oni môžu mať vlastne, že predĺžený čas na monitory a môžu využívať aj tieto kompenzačné pomôcky alebo nie počas monitoru? Niektorí môžu, záleží aj od poruchy učenia, hej, čiže môžu mať napríklad deti s dyskalkuliou, ak do 9. ročníka, povedzme, ak mali možnosť používať kalkulačky, tak určite môžu potom používať aj pri tých monitoroch, hej. A predĺžený čas tam? Aj predĺžený čas, áno, aj predĺžený čas. Dobre. A mňa ešte napadá taká otázka, že či dieťa s poruchou učenia má nárok aj na asistenta. Áno, ale nie každé. Tam tiež záleží od rôznych vecí. Napríklad, ak má pomalšie pracovné tempo, alebo ešte ak má okrem vývinových poruch učenia, ak má aj poruchu pozornosti a že má problém s písaním si poznámok alebo s prepisovaním z tabule, odpisovaním z tabule, alebo proste ak má nejaké ťažkosti, že naozaj potrebuje tú pomoc toho asistenta, tak potom áno, určite je dobré, aby mal akože ešte túto podporu. Nie. Možno tak v praxi povedať, že tých asistentov nie je málo, je veľmi málo. Je málo, takže áno. Aj to dieťa možno, ktoré by potrebovalo, tak ho nedostane. Niekedy nie. Akože nie je ten asistent pridelený na jedno dieťa, ale na jednu triedu. Hej? Takže v triede, v praxi je to väčšinou tak, že v triede je povedzme jeden asistent, ktorý pomáha viacerým deťom. Takže nie len jednému dieťaťu, ale ak je tam viacej detí, ktoré majú nejaké poruchy učenia, tak potom ten asistent väčšinou pomáha všetkým tým deťom. A u stredoškolákov je to ako? Lebo viem, že tamto zase súvisí, že s maturitou, že tam vlastne majú nejaké úpravy k maturitným skúškam, že opäť predĺžený ten čas, aj tá dlhšia časť na tú ústnu odpoveď.
A nevieš, či tam si tiež môžu nosiť nejaké kompenzačné pomocky, alebo už u stredoškolákov nie? Stredoškoláci tiež majú nárok na úpravy, môžu mať predĺžený čas, alebo môžu mať napríklad ústnu formu namiesto písomnej. A čo sa týka tých kompenzačných pomocok, tak takisto, ak ich používali do toho času, tak môžu ich potom používať aj pri tých skúškach. A pri tom rediagnostickom vyšetrení, že keď prídu napríklad rodičia, že majú tých žiakov deviatákov a že také dieťa s dyskalkuliou chce ísť na obchodnú akadémiu, tak čo taký špeciálny pedagóg povie? My im to neodporúčame. Ak má dieťa dyskalkuliu, tak akože naozaj im to neodporúčame, lebo by sa len trápilo na tej škole a bolo by to pre neho problém. Ale samozrejme rozhodnutie je na rodičoch. Áno. Lenže aj tá škola môže rozhodnúť, že či také dieťa príjme, či nie. Takže treba naozaj veľmi dobre zvážiť, že či chcú ísť na takú školu alebo nie. Ak náhodou aj nevedia, tak môžu ísť na kariérne poradenstvo, hej, alebo k nám do centra, alebo školy niekedy majú tiež z nášho centra chodia do školy. Áno. Hej. To asi poznáš. Hej, no, nachodila som sa dosť. Ale zapojiť aj školského psychologa si myslím, že je akože fajn voľba, alebo nejakého kariérového poradcu, ak teda majú na škole a prekonzultovať si to priamo s nimi. Nemusia akože hneď nás kontaktovať, môžu si to so školským podporným tímom najprv prejsť, ale samozrejme môžu prísť aj do centra a môžu sa na to pozrieť v centre. Ale ja to tak vnímam, že aby sa tí rodičia možno nebali tej diagnostiky, aspoň takto vnímam, že aby možno nečakali. Neviem, či sa tie v praxi stáva, že príde niekedy dieťa až na strednej škole a už o stredoškoláka zistíte, že je tam nejaká vývinová porucha učenia. Stáva sa to? Áno, veľmi často sa stáva. To, ako som už hovorila, môže sa stať, že dieťa nemá tie ťažkosti len napríklad, alebo nie, že nemá, ale vie ich kompenzovať nejak na tej základnej škole a že sa to prejaví len na tej strednej, lebo tam už potom majú aj náročnejšie aj to učivo, čiže sa to tak zvyšuje ten nárok, tak tie nároky, takže môže sa to prejaviť aj na strednej, určite. A ty si všímaš aj u tých detí, keď tak tebe prídu, že tak keď majú ťažkosti v tom čítaní, že naozaj, že sa tak aj možno hanbia pre tebou čítať? Mala som také dieťa, ktoré odmietalo čítať a snažila som sa ju namotivovať. Hovorila som, že nemusí sa akože ničoho báť ani hanbiť, že ja jej to proste odsudzovať nebudem, že je to len chcem jej s tým len pomôcť. Ale pri tom prvom stretnutí sa mi nedokázalo ju namotivovať. Nedokázalo. Tak sme sa dohodli, že nebudem ju akože tlačiť s tým, takže na budúce, na to ďalšie stretnutie, že nech sa pripravia, že potrebujeme proste aspoň jeden text prečítať, takže potom už na tom druhom sa to podarilo, hej. Takže áno, niekedy majú s týmto problém, lebo same deti mi hovoria, že v škole sa im smejú, že čítajú pomaly, alebo že majú stres toho, že majú čítať nahlas. Takže áno. A ja to vnímam, že je tam ale veľmi dôležitá tá pani učiteľka. Že aby napríklad, možno, neviem, nevyvolávala pre tou triedou, že možno... Alebo podľa dohody aspoň s dieťaťom, že hej, že ak má dieťa naozaj tie ťažkosti, že pomalšie číta, tak je to vidno na ňom, že naozaj cíti ten stres. A niektoré deti na školách sa učia len tlačeným písať. A takto, keď píšu tlačeným, ty vieš rozpoznať poruchu učenia? Čo sa týka písania, aj keď píšu len tlačeným? Určite áno, však to akože nezáleží len od toho písma, že či píšu tlačeným alebo písaným. Tam sa, ak hovoríme napríklad o dysortografii, tak to sa tam prejavuje, či dieťa vie uplatňovať tie gramatické pravidlá. Pri dysgrafii sa to prejavuje tým, či dodržuje správne tie tvary písmen, takže áno, určite. Keď píšu tlačeným, je to v poriadku. Hej. No dobre. A Gabika, mám tak poslednú otázku na teba, že čo čaká tých rodičov a čoho sa nemusia báť? Rodičia sa nemusia báť odsudzovania alebo nálepiek, lebo cieľom diagnostiky nie je nájsť nejaký problém alebo chybu, ale lepšie porozumieť tomu dieťaťu a nastaviť mu takú podporu, aby v škole bolo istejšie a úspešnejšie. A vy vlastne aj poskytujete rodičom také poradenstvo, že ako pracovať doma s tým dieťaťom. Ak sa vám toto video páčilo, druhú časť s praktickými tipmi pre rodičov nájdete na platforme Hero Hero. Odkaz je dole v popise videa a budem rada, ak nám dáte like a odber a vidíme sa pri ďalšej epizóde podcastu Detská terapia.